Biblický text z 2. listu Korinťanom. Nebudem ho čítať celý, ale v 2. liste Korinťanom v 11. kapitole od 23. verša je taká pasáž, ktorú určite poznáte, kde apoštol Pavol vlastne sa zdieľa pri pohľade na minulosť s tým, čo zažil na svojich misijných cestách. A on píše, 2. Korinťanom 11.23 a ďalej. Prežil som viac námah, viac väzení, oveľa viac bitiek, často na dosah smrti. Od Židov som dostal 5 raz 40 úderov bez jedného. 3 razy ma palicovali, raz kameňovali, 3-krát som prežil stroskotanie lode. Noc a deň som zápasil na otvorenom mori, často na cestách, v nebezpečenstvách na riekách, od hroziacich zbojníkov, od vlastného rodu, v nebezpečenstvách od pohanov, na mori, medzi falošnými bratmi, o hlade, smede, v pôstoch, chlade, nahote a okrem toho denne na mňa dolia starosť o všetky cirkvi, všetky zbory. No, ako keby sme tu mali apoštola Pavla na samotnej škole, tak by sme sa nenudili pri otázke, že čo ste prežili za uplynulý týždeň. Že by nám vedel povedať, to by bolo rozprávanie, to by bolo na knihu. Ale viete, čo je strašne zaujímavé? Že táto pasáž vlastne odkrýva akoby takéto apoštolovo myslenie v zmysle, že on totiž začína túto reč a začína vlastne ako keby na prvý pohľad sa chváliť tým, čo všetko prežil, tým utrpením. On vlastne reaguje na opozíciu, na odporcov, ktorí spochybňujú jeho apoštolstvo. Ktorí spochybňujú, či je ten pravý, kto by mal k tým druhým akoby prehovárať. A tak vlastne on hovorí, vy ma nútite, aby som akoby sa predstavil ako ten, kto pre Krista už neskutočne veľa trpel. Hej. A ja to nechcem hovoriť, ja sa nepotrebujem chváliť, ja to hovorím fakt z donútenia, pretože to je moja obranná reč, lebo vy na mňa útočíte. A tak apoštol Pavol vlastne hovorí, to prvé, čo chcem vylúčiť, keď spomínam aj tieto veci, je, že sa nechcem chváliť svojimi misijnými skúsenostiami. A to druhé, čo potom začína, tak povie, viete, ja by som mohol dokázať to, že som pravý apoštol ešte niečím iným. A to je to zjavenie, ktoré som raz mal. Viete, bol som raz, hovorí apoštol Pavol, pred 14 rokmi, som mal zjavenie, že som sa ocitol veľmi blízko pri Božom oltári, v Božej prítomnosti. A tam som počul veci, ktoré sa ani nedajú povedať. A ja som tak ako nad tým premýšľal, hovoril som si, keby ja som mal taký zážitok, tak ja by som bežal na najbližšiu ako sobotnú školu a tam by som to chcel všetkým povedať. Viete, aký zážitok som mal? Viete, aké videnie som mal? Ja som zažil proste blízkosť Pána Boha. A apoštol Pavol povie, viete, ani tým sa nechcem chváliť. Ani to není to najdôležitejšie, prečo ako vám to hovorím. Ja sa chcem chváliť niečím úplne iným. A on potom ďalej hovorí, že zdržím sa toho, že by som rozprával o tom nadprirodzenom videní a viete prečo? Aby si niekto nemyslel o mne viac, ako vidí alebo počuje odo mňa. Pretože len ja viem, aký v skutočnosti som. Ja nechcem, aby si ľudia o mne mysleli, že som dokonalý, alebo že len preto, že som mal také videnie, že som lepší ako tí ostatní, že som nejaký silný, pretože ja vo svojej podstate som veľmi krehký a slabý človek. A mne sa veľmi páči, že vlastne Pavol povie, ja sa nechcem chváliť svojimi misijnými skúsenostiami, ja sa nechcem chváliť svojimi nadprirodzenými videniami, ale viete, čím sa chcem chváliť? Svojimi slabosťami. Ja sa chcem pochváliť svojimi slabosťami. A my o tom čítame v 12. kapitole od verša 7. A on tam hovorí toto. Preto, aby som sa nepovyšoval, bol mi daný do tela osteň. Satanov posol, aby ma udieral a tak, aby som sa nepovyšoval. Preto som 3-krát prosil Pána, aby ho odo mňa vzdialil. Ale on mi povedal,
stačí ti moja milosť, lebo moja sila sa prejavuje v tvojej slabosti. Preto sa budem radšej chváliť svojimi slabosťami, aby vo mne prebývala Kristova sila. A mne sa ten text veľmi páči. On povie, ja sa budem chváliť svojimi slabosťami, nie svojimi misijnými skúsenosťami, nie svojim nadprirodzeným videním, ale svojimi slabosťami. A Pán Boh mi tie slabosti dáva, aby som sa nepovýšoval. Budem sa chváliť vlastnou slabosťou a úbohosťou. Viete si predstaviť, že by Honza dnes začal sobotnú školu tým, tak milé sestry a bratia, podelme sa teraz o to, čo sme v tomto týždni nezvládli. Kde sa prejavili naše slabosti? Podelme sa o to, aké máme chyby. Koľký z vás by mali odvahu sa prihlásiť? A sú takí. Sú takí, áno, sú takí. A on vlastne z toho piedestálu, na ktorom by mohol stáť ako misionár, ako človek, vlastne odmenený Pánom Bohom, že ho pozval k sebe na chvíľočku do tej prítomnosti, tak on hovorí, viete čo, ja keď sa pozriem do svojho vnútra a mám pokušenie, ako sa tak akoby tam vynímať a povedať, tak všetci ma obdivujte, tak radšej poviem, viete, tamto v tom vnútri, viete čo tam je, koľko tých slabostí, koľko tých nedokonalostí tam je. A ja viem, že ma to všetko limituje, že ma to robí krehkým a slabým človekom. Ak teda už sa treba chváliť, tak sa budem chváliť svojou slabosťou, hovorí Pavol. A viete, čo je zaujímavé, že náš adventistický komentár k tomu poznamenáva a hovorí, že keď apoštol Pavol hovorí o svojich slabostiach, tak bez pochyby prosí, lebo on sa tam modlí, o vyslobodenie zo slabosti na základe presvedčenia, že je to prekážka jeho služby. Viete, prečo to hovorím? Pretože to bližšie trošku charakterizuje, čo je tá slabosť, o ktorej hovorí. Totiž on sa modlí, Pavol, a hovorí, Pane, keď ma zbavíš tejto slabosti, tak ja budem lepší kresťan, ja budem lepší misionár. Ja zasiahnem viac ľudí, len mám určité obmedzenia, mám určité slabosti, ktoré mi nedovolia ten potenciál využiť na službu tebe. Viete, ja som si niekedy myslel, keď som počul to čítanie z Evanjelia ako malý chlapec, že tie slabosti, ja som si myslel, že ako v takom pubertálnom čase, tak ja som sa tiež modlil Pánu Bohu, aby ma zbavil takých ako slabosti, skôr takých telesných nedostatkov, pretože sa mi zdalo, že oproti tým ostatným chlapcom nemám také svaly, alebo proste vadilo mi, že mám medzeru medzi zubami. Nie, no tak som si hovoril, to sú také ako veci, ktoré keby som, mal blond vlasy, modré oči, takže by si ma dievčatá viac všímali, tak také komplexy som si myslel, že to sú tie slabosti, ale tu vôbec nie je o tom. Nie je vôbec tu reč o tom. A potom, keď som to pochopil, tak som sa modlil Pánu Bohu a povedal som, Pane Bože, ja by som chcel byť dobrý rečník. Aby som to, čomu som uveril, aby som dokázal druhým ľuďom lepšie sprostredkovať. Pretože ja sa tých druhých ľudí trošku ako bojím. Ja nie som taký, že cestujem s niekým a hneď otvorím Bibliu a hneď začnem. Tak ja som sa modlil a hovorím, Pane Bože, urob ma odvážnym človekom. Ja som to párkrát skúšal, že som išiel z Košíc ako vysokoškolák, som išiel v autobuse a teraz som si hovoril, otvorím tú Bibliu, aby to všetci videli, aj tí ľudia, ktorí stojí okolo mňa. A hovorím, neotvorím, nie, ja sa bojím otvoriť Bibliu, keď okolo mňa sú ľudia. Pretože niekto sa ma niečo spýta a ja nebudem vedieť odpovedať. Ja viem, že som s tým zápasil, že Pane, tu vidím, prišiel do Košíc nejaký, takto, musím vám povedať, asi sa to nahráva, neviem, či to bude Jožka Bajus počuť. Ale ja som bol ako vysokoškolák na jednom jeho kázaní, svadobnom. A Jožka Bajus kázal tak perfektne, že ja som si hovoril, ja by som chcel byť raz kazateľ ako Jožka Bajus. On prišiel na to kázanie tak bezprostredne, proste hovoril tam tak ako strašne zaujímavo, ako by mal pekný úvod, zaujal ľudí, bez trémy, bez všetkého, pohyboval sa po pódiu. Ja si hovorím,
mňa tu oslovili, či by som niečo nechcel povedať. A ja mám trému, proste ja to nedokážem tak pekne ako Jožko, hej, tak zaujímavo, proste bezprostredne. Tak Pane Bože, nemohol by si zo mňa urobiť takého Jožku Bajusa? A viete, čo sa stalo? Hej, my sme čítali ten text, že ten Pavol sa modlil a chcel, aby Pán Boh odňal od neho to, čo mu bráni, hej, v tej službe. A Pán Boh hovorí, počkaj, Pavol, aj s tou modlitbou. Nehnevaj sa, ale nemôžem ťa vypočuť. Túto tvoju modlitbu nevypočujem. A neodstránim od teba ten osteň, ktorý ťa trápi. Neviem, či ste sa aj vy niekedy takto modlili. A tam je to úžasné také skryté evanjelium, že vlastne Pán Ježiš adresuje tú odpoveď tomu Pavlovi, ktorý sa modlí, aby z neho možno urobil, lebo viete, máme takú predstavu o tom Pavlovi, že to bol taký malý, plešatý, ako... Hej. Viete, čo znamená slovo Pavol? Pavol znamená malý. Hej. Takže ako dostal meno asi podľa toho, že naozaj bol taký ako malý, a ešte na tých obrazoch zo stredoveku ho maľujú ako plešatého, hej, že nebol asi, tak ja neviem, hej, ale že možno, že keby si povedal, keby som mal 1,80 m, nie? Keby som bol taký ako, hej, tak možno, že aj tí nepriatelia by sa ma viac báli, možno, že by ma nezbičovali, možno, že by som sa tak ako, hej, ale Ježiš odpovedá na tú jeho prosbu, aby ho Pán Boh zbavil tých vecí, odpovedá krásnymi 4 slovami, ktoré sú pre mňa evanjeliom. Aj pre mňa. Moja milosť ti stačí. Moja milosť ti stačí. Aby si mi mohol slúžiť, nemusíš byť dokonalý. Nemusíš sa porovnávať s druhými ľuďmi. Ani s Jožkom Bajusom. Aby si mi mohol slúžiť, môžeš žiť s tými slabosťami, ktoré máš, pretože ja napriek tomu, že máš tie slabosti a máš tie nedokonalosti, tak ja ťa môžem použiť ako svoj nástroj, pretože keď si slabý, tak ja môžem svojou mocou tie slabosti nahradiť a prejaví sa v tvojej slabosti o to viac moja moc, moja sila, moja prítomnosť. A to je strašne zaujímavé, že ani úprimná modlitba toho zbožného muža za to, aby mohol lepšie slúžiť na jeho diele, povedzme to takto, tak nie je zárukou, že ju Pán Boh splní. A povedal, nesplním tú tvoju modlitbu. Ja chcem pracovať s takými slabými ľuďmi, ako si ty. A ja tie tvoje slabosti doplním a čím budeš slabší, tým viac budeš chcieť, aby som doplnil to, na čo ty nemáš. A mne sa to veľmi páči. Viete, čo hovoria odborníci na to, že čo konkrétne myslí apoštol Pavol slovom osteň? Niektorí hovoria, že je to jeho slabý zrak. Že proste, ja napríklad si to teraz uvedomujem, keď sa blížim k 60-ke, že čím viac potrebujem brýle. A mňa to strašne obmedzuje. A ja by som chcel mať oči, ako keď som mal 20. Ja nerád používam brýle ani za kazateľnicou. A ja si neviem predstaviť, že keď v dobe apoštola Pavla brýle neboli, takže jeho slabnúci zrak ešte na základe možno toho osvietenia z cesty do Damašku, tak mu znemožňoval možno písať. Musel diktovať veci a my to vieme, pretože aj ten list sa končí tým, pozrite, akými veľkými písmenami vám píšem. Čiže on musel, ja kedysi som si písal kázania typom písma, respektíve veľkosťou 12. Teraz už 12 neprečítam, musí to byť 14. Takže, a predstavte si, apoštol Pavol, pravdepodobne jeho slabnúci zrak bol jednou z tých príčin a hovorí, Pane Bože, keby si mi vyliečil oči, tak vieš, koľko ďalších listov by som mohol rýchlejšie. Ušetril by som aj papírus, na ktorý píšem. To
To jedna skupina hovorí, slabnúci zrak je ten osteň, ktorý Pavla trápil. A tá druhá skupina tých odborníkov hovorí, nielen slabnúci zrak, ale opozícia. Ľudia, ktorí Pavlovi neprijali, ktorí bojovali proti nemu. To je ten osteň, pretože ak máte v zbore, v cirkvi, v zamestnaní, v škole, všade tam, kde ste, ak máte ľudí, ktorí proti vám bojujú, ktorí vám podrážajú nohy, ktorí vás nemajú radi, tak vy si hovoríte, Pane Bože, a zvlášť v cirkvi, toto ja potrebujem. Hej? Koľko vecí by sme dokázali, koľko ja ako kazateľ by som dokázal, keby nebolo v zbore krídlo, ktoré proti mne bojuje, ktoré ma demotivuje, ktoré hľada na mne chyby, ktoré ma stále kritizuje. A je celkom možné, že apoštol Pavol prežíval niečo podobné. Že mal oproti sebe ľudí, ktorí ho nemali radi, ktorí proti nemu bojovali, hej, ktorí hovorili, ty si nič, hej, my sme tí silní, my sme tí super apoštoli a ty si taký nič. A tak on hovorí, Pane Bože, keby títo ľudia tu neboli, o koľko viac by som mohol. A Ježiš, ktorý odpovedá na tú Pavlovú modlitbu, hovorí, nie, musíš sa naučiť žiť so slabým zrakom a musíš sa naučiť žiť aj s ľuďmi, ktorí ťa nemajú radi. Ktorí proti tebe bojujú, ktorí ti podrážajú nohy, ktorí nespravodlivo na teba útočia. Ťažké, čo? Ako naučiť sa s tým žiť. S tými fyzickými nedostatkami, ktoré nás obmedzujú, ale aj s tým, že zvonku tu máme ľudí, ktorí nám podrážajú nohy. Pavlová modlitba mi pripomína modlitbu pána Ježiša z Getsemanskej záhrady, ktorý sa modlil, že ak je to možné, tak odním odo mňa tento kalich. Proste zbav ma tej slabosti a viete, že vtedy sa Ježiš modlí vlastne tak, že sa potí krvou v tej úzkosti. A prežíva takú istú slabosť. A nezaznieje tam ani z Božej strany, zo strany jeho otca, tak teraz, to všetko pominie a teraz ti dám do rúk armádu, ktorá to všetko tu zvalcuje. Hej. Proste Pán Boh necháva svojho syna, aby tými slabostiami prešiel. Opozícia, podobne ako Pavol, pretože sa chystajú o chvíľku prídu a zradia ho, ale aj tá telesná slabosť. Neviem, či slabnúci zrak u Ježiša, mal len 33 rokov vtedy, ale vlastne tá telesná slabosť nás paralizuje, obmedzuje. A my by sme chceli byť silní a slúžiť Pánu Bohu ako zo všetkých síl. A práve v tej slabosti Ježišovej, aj v tej slabosti Pavlovej prichádza niekto a hovorí, ja som s tebou napriek tomu, že tú slabosť prežívaš. Moja milosť ti stačí. To je to evanjelium ukryté vlastne v 4 slovách, ktoré to sú tie 4 slova, ktoré ja si občas pripomínam, keď sa tiež nejak ocitnem v nejakej takej situácii a zdieľam sa s vami o to, aby keď vy nejakú takú situáciu prežívate, aby ste vedeli, že tie 4 slova moja milosť ti stačí, pretože moja moc sa dokonáva v slabosti, je niečím úžasným, je to úžasné povzbudenie, ktoré tu máme. Budem sa chváliť slabosťami, aby vo mne prebývala Kristova moc. A to je posledná myšlienka, ktorú chcem s vami podeliť. Odborníci na gréštinu hovoria, že to slovo prebývala Kristova moc je spojené, alebo doslova znamená, aby tá Kristova moc si nado mnou postavila stan. Prebývať znamená postaviť si stan v tej gréštine. A to je jazyk svätyne. Áno? Pretože viete, že Pán Boh ohlasuje cez Mojžiša vlastne postavte mi svätyňu, aby som mohol bývať, alebo prebývať, alebo stanovať uprostred vás. Čiže to slovo stanovať znamená prebývať, pretože ten izraelský stánok znamenal príbytok. Preto tá podobnosť. Stanovať, prebývať, byť uprostred. Takže Kristus vlastne hovorí Pavlovi tým jazykom svätyne. Ak si vo svojom srdci
vybuduješ miesto pre svätyňu, to znamená pre mňa, pre môj príbytok, pretože svätyňa rovná sa Kristus, to nie sú nejaké proste, hej, tie stĺpy a ornamenty a hej, svätyňa to je Kristus, tak vtedy sa nemusíš ničoho báť. Ja všetky tvoje slabosti, ktoré tam sú, ktoré si uvedomuješ, vlastne doplním. Moja milosť ti stačí. Čiže Kristus si postavil stan a najlepším základom pre ten stan je to srdce, je to vnútro, kde si uvedomíme svoje vlastné slabosti a nedokonalosti. Svoje obmedzenia, svoje hranice, svoje limity aj v našej službe Pánu Bohu. Keď pozveš Krista, aby naplnil tvoje srdce, tak si najmocnejší, najsilnejší človek na svete. Nemusíš sa ničoho báť napriek tomu, že máš rôzne limity, hranice a obmedzenia. A ja si myslím, a veľmi by som si prijal, aby aj cirkev, zbor, bol postavený práve na tých 4 slovách. Na moja milosť ti stačí. Pretože, viete, my tu môžeme akoby sa hrať na silných, v zvestovaní na silných, v mnohých veciach, ale kým tá sila nebude postavená na Kristovej moci, toho zboru, toho spoločenstva, mňa osobne, tak dovtedy len hráme nejakú hru, hráme nejaké divadlo. Hráme sa na niečo, čo nie sme. Takže zbor, cirkev nie je závislá od finančných prostriedkov, nie je závislá od toho, aký sme silní, aký sme obdarovaní, alebo od toho, koľko ľudí je tu schopných hrať na nejaký hudobný nástroj, alebo ja neviem, hej, akú výrečnosť máme, ako dokážeme organizovať veci, ale život cirkvi, duchovný stav sú závislé od toho, či tí slabí, a teda my, slabí a nedokonalí ľudia, sme ochotní vlastne dovoliť Kristovi, aby si v našom srdci, v našom zbore, v našom spoločenstve vlastne postavil svoju svätyňu, svoj stan, aby býval uprostred nás a aby sme prijali do nášho života vlastne tú najdôležitejšiu pravdu, ktorá znie: neboj sa spoľahnúť vo svojej slabosti na moju milosť, pretože ja tvoju modlitbu nevypočujem, lebo, aké sú tie 4 slova? Moja milosť ti stačí. Amen. Amen.